Dobrý deň, tak dovolte mi v prvom rade vás privítať na dnešnom krátkom briefingu po mojich rozhovoroch s mojim kolegom, štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí Dánskeho kráľovstva, s kolegom, ktorým sa už poznáme dlhší čas, jednak aj počas rokovaní v Bruseli, ale aj na bilaterálnej úrovni. V prvom rade by som chcel zhodnotiť, že naše bilaterálne vzťahy dvoch krajín, ktoré sú obdobné veľkosťou, sú veľmi dobré a prejavujú sa naozaj v mnohých oblastiach, týkajúci sa aj regionálnej spolupráce alebo aj európskych záležitostí. Ladies and gentlemen, good afternoon. I would like you to welcome at the briefing after the talks with my Danish colleague, State Secretary for Foreign Policy of the Kingdom of Denmark, Kim Jorgensen. I have known my colleagues for a long time. We have already met during our talks in Brussels. I would like to say that the relations between Slovakia and Denmark are excellent. Our countries are similar in terms of size, and I would like to emphasize that our cooperation is very good as well on the regional basis as well as on the national basis. Takže aj toto nahovára, že sme sa venovali najmä európskym témam, jednak hodnoteniu summitu, ktorý bol v októbri, k otázkam klímy, energetiky, najmä energetická politika aj do budúcnosti. Bola predmetom diskusii ďalej témam ekonomického rastu, lebo viete, že decembrový summit sa najmä zameria na otázky, ako podporiť investície do európskej ekonomiky. No ale takisto máme veľmi živú spoluprácu na úrovni Vyšegradskej štyrky, takzvaného zoskupenia NB8, Nordic Baltic 8. A samozrejme, dotkli sme sa aj veľmi aktuálne témy z nášho pohľadu, a to prípravy predsedníctva Slovenska v EÚ 2016. Dánsko je pre nás tuto určitým príkladom. Malo predsedníctvo pred dvoma rokmi, musí podotknúť veľmi úspešné a mnohé skúsenosti, ktoré nám vedia odovzdať, sú neuveriteľne cenné. Aj z hľadiska prípravy, nazvem to logisticko-organizačnej, ale najmä naša diskusia išla do oblasti, ako sa z politickej úrovni pripraviť na predsedníctvo. To znamená, ako komunikovať s Európskym parlamentom, ako komunikovať s ostatnými členskými krajinami, ako pripravovať program predsedníctva. We discussed European issues. We focused on the recent summit of the European Council, which concentrated on the energy policy. We discussed as well the topic of the economic growth. This topic is going to be the main issue of the future summit of the European Council, which is going to be held in December 2014. This summit is going to focus also on the issue how to increase the investments in the European policy. I would like to stress that with Denmark we have excellent cooperation also in the format of V4 group and in the format of NB8, the Nordic Baltic 8. We discussed current topics like the future Slovak presidency in the second half of the year 2016. The Danish presidency of the European Council in 2012 was very successful, and Slovakia would like to use this experience in the Slovak presidency of the European Union. We discussed topics related to preparations of logistics and organization regarding the presidency of the Slovak Republic. We discussed the communication on the political level and the best ways in which we can communicate with the European Parliament and with the member states during the presidency of the Slovak Republic. Ďakujem pekne a dám slovo svojmu kolegovi. Nech sa páči. Thank you very much, and I would like to give the floor to my Danish colleague, Mr. Kim Jorgensen. Thank you very much, Peter, and thanks again for hosting a meeting here in Bratislava, where the weather is certainly very nice, and it's a little bit better than in Copenhagen. So it's been quite good to be back, and as you said, we have had a lot of meetings both here and in Brussels and elsewhere, and it has been extremely useful talks today.
Ďakujem. Chcel by som sa poďakovať za moje pozvanie, ktoré ma nasmerovalo dnes do Bratislavy. Tu v Bratislave máte oveľa lepšie počasie ako my v Kodani, takže som celkom rád, že som sa mohol na chvíľu zavítať. A ako spomenul aj môj kolega, poznáme sa už dlhší čas a viedli sme spolu veľmi užitočné a efektívne rozhovory, napríklad aj v Bruseli, a takisto aj dnešné rokovanie bolo veľmi produktívne. And as you said, Slovakia and Denmark is two countries of about the same size, both geographically and numbers of inhabitants. And we have also had a strengthened and very excellent bilateral relationship. Of course, we had a very successful state visit to Denmark recently, but also on the ministerial levels and all other levels, we have established an excellent relationship. And for Denmark being a non-Eurozone country, we are actually relying and are very thankful for the good cooperation we have with countries like Slovakia inside the Eurozone, which are helping to bind together the Eurozone and the non-Eurozone. Ako spomínal už aj môj kolega, Dánsko a Slovensko sú veľmi podobné krajiny, najmä čo sa týka rozlohy a počtu obyvateľov. Chcel by som tiež zdôrazniť, že medzi Slovenskom a Dánskom existujú veľmi vynikajúce bilaterálne vzťahy, či už na štátnej úrovni. Chcel by som v tomto prípade spomenúť štátnu návštevu v Dánsku. Takisto sú tieto vzťahy veľmi vynikajúce aj na ministerskej úrovni. Veľmi ma teší, že Dánsko ako krajina, ktorá nepatrí do eurozóny, má takéto vynikajúce vzťahy so Slovenskom, ktoré do eurozóny patrí, a tieto vynikajúce bilaterálne vzťahy prispievajú k tomu, aby štáty mimo a v rámci eurozóny mohli ešte efektívnejšie spolupracovať. And then on the Slovakia EU presidency in 2016, the first time we discussed that item was more or less 2 years ago here in Bratislava, and it's quite clear that you have come already a long way. And we are quite sure that Slovakia will do an excellent EU presidency in 2016, and Denmark would be willing to offer whatever help you would want us to deliver. And today, even though it's still the early days, we focus very much on communication and logistics. So thank you. Som pevne presvedčený o tom, že slovenské predsedníctvo v Rade Európy v roku 2016 bude veľmi úspešné. O týchto otázkach sme diskutovali už aj pred 2 rokmi. A za tento čas Slovensko spravilo veľmi významný pokrok v tomto ohľade a som presvedčený, že slovenské predsedníctvo v Európskej únii bude veľmi efektívne. Počas našich rozhovorov sme sa venovali najmä témam komunikácie a logistiky, ktoré sú veľmi dôležité, a Dánsko je pripravené poskytnúť Slovensku počas prípravy na toto európske predsedníctvo akúkoľvek pomoc bude Slovensko potrebovať. Well, thank you.